Tak zdravím OpenAlt. Ja sa volám Michal Kohutek. Mal som včera jeden talk vo workshopovej miestnosti, ale ak ste tam neboli, tak sa vám teda predstavím ešte raz. Volám sa Michal Kohutek, som administrátor československej Ubuntu komunity na stránkach, na fórach, na Telegrame a som taký zatiaľ neoficiálny liaison medzi československou komunitou a tou svetovou. Pred dvoma rokmi som mal na OpenAlte talk, síce remote, lebo všetci sme boli vtedy z pochopiteľných dôvodov remote, taký talk, taký, myslím, že bol taký trochu nádejný. V podstate ten talk sa volal Quo Vadis Ubuntu Community a pýtal som sa tam a sám som si v podstate odpovedal, že ako to momentálne vyzerá s Ubuntu komunitou. Trošku som si tam tedy posteskol, že predsa len tá Ubuntu komunita už nie je to, čo bývala. Kedysi sa usporiadavali party, install festy a tak ďalej. Teraz už sú ľudia takí viac letargickí, moc sa nestretávajú a keď tak proste len sa robia nejaké flamewary na internete. Tiež som v tom toľku ale spomenul, že podľa mňa sa to mení. Tiež som spomenul, že podľa mňa ten dôvod, prečo sa to v podstate stalo, prečo sa tá letargia udiala, bol, že predsa len Linuxový desktop už je dosť major na proste desktope. Bez toho, aby človek mal ten svoj neustály boj s tým hardverom, s tým, aby proste tá tiskárna fungovala, aby mu ten display fungoval a tak ďalej, tak nemal moc dôvod, prečo tých ďalších ľudí vyhľadávať, prečo sa sťažovať, prečo sa radiť, prečo sa pýtať otázky. A aj na fóra sme strašne badali, že zrazu kedysi bolo v štatistikách tisícky otázok alebo komentárov za mesiac, teraz sú to stovky. Ak sú to stovky a väčšinou sú to proste nejakí starí harcovníci, ktorí sa tam bavia o tom, ako nemajú radi Snap, alebo Flatpak, alebo Epimage a ako proste prejdú na Devuan. Každopádne, na konci toho talku som povedal, že si myslím, že sa to mení. A mení sa to okrem iného aj vďaka tomu, že Canonical tak trochu po tom 10 ročí, kedy v podstate od tej komunity dával ruky preč a išiel si tou svojou vlastnou cestou, čo asi bolo poznané na nejakých rozhodnutiach aj technického, aj organizačného charakteru, tak sa akoby tak trošku prebral. Uvedomil si, že to Ubuntu není iba Canonical. To Ubuntu je predovšetkým tá komunita okolo toho operačného systému. A v podstate sa zaviazal, tak neoficiálne sa zaviazali, že tú komunitu sa pokúsia trošku popošťuchnúť, aby sa k ním vrátila a aby ich zase zobrala proste medzi seba. Ja som súčasťou komunity v podstate od roku 2007. Videl som tie ups, videl som tie downs a musím uznať, že taký druhý dých som dostal v roku 2017, keď som bol prvýkrát na Ubukone v Paríži. Ubukon je v podstate neoficiálna, respektíve oficiálna, ale komunitná akcia fanúšikov Ubuntu a väčšinou sa organizuje v nejakom európskom meste, pretože Európa je, čo sa týka Ubuntu komunity, relatívne ešte stále živá. Navštívil som Ubukon v Paríži, navštívil som Ubukon v Chichone a navštívil som Ubukon v Portugalsku. A všetky tri tieto Ubukony boli veľmi fascinujúce tým, že tam tí ľudia fakt bolo vidno, že to není proste pre nich nejaký once and done proste event. Že tam sa tí ľudia stále stretávajú. Tam tí ľudia stále majú nejaké hackerspacy, kde proste organizujú pri každom vydaní Ubuntu nejakú tú party proste s tortou a s rozdávaním flešiek a tak ďalej pre ľudí, ktorí Ubuntu ešte stále nepoznajú. A dostal som v podstate ako takú ideu, že by som fakt chcel, aby to v Česku a na Slovensku znovu takto fungovalo. V podstate tieto moje snahy o prebudenie sa zatiaľ nejak moc nepretavili do reality, ako vidíme už aj počtom ľudí, ktorí tu na tomto toľku sú. Ale pretavili sa minimálne v tom, že mi pomohli trošku nazrieť do Canonicalu, trošku nazrieť do tej svetovej Ubuntu komunity a prakticky sa trošku s nimi aj na ľudskej strane zblížiť. Tento rok to vyvrcholilo tým, že som bol pozvaný a dopravený do Rigi na Ubuntu Summit, čo je relatívne nový koncept. Canonical kedysi robil v podstate Ubuntu Developer Summity,
čo bolo prakticky len event pre zamestnancov Canonicalu a pár ľudí, ktorí prispievali nejak výraznejšie do Ubuntu desktopu. Ale tuším, pre nejakými 10-12 rokmi to zarezali. Povedali si, že už to netreba, už proste si vystačíme sami. A odtedy sa prakticky nič nedialo. Až minulý rok sa uskutočnil prvý Ubuntu Summit. Všimnite si, že už tam nie je to Developer Summit, ale Ubuntu Summit. A ten sa uskutočnil tu nedaleko v Prahe, v Hiltone. To bol podľa mňa taký fakt blesk čistého neba, kde fakt ľudia aj tuto z československej komunity mohli vidieť, že tí ľudia, na ktorých bežne nadávajú, pretože sa im nepáči, že Firefox je v Snape, že proste sa používa systemd, alebo hoci čo iné, tak konečne mohli prísť aj oni za tými ľuďmi a pozrieť sa im do očí a myslím si, že asi nikto im potom už nevynadal právo z očí do očí, pretože keď si človek uvedomí, že za tým kusom kódu, ktorý máš tve, je niekto, ktorý na tom robí proste dennodenne a z nejakého dôvodu to robí. Väčšinou to má nejaký dôvod. Aj keď sa ten dôvod nemusí zhodovať s mojimi dôvodmi alebo sa nemusí páčiť, ale nejaký plán tam je. Nerobí sa to halabala. Nikto nerobí nič prakticky úplne halabala. Tak myslím, že to bol taký... Možno by som to mohol brať ako proste ten nový začiatok. Takže toto je v podstate pokračovanie toho nového začiatku. Musím povedať, že v Prahe sa mi páčilo viac. Ale čo týka obsahu konferencie, tak tá Riga bola o čosi bohatšia. Musím sa pochváliť svojou každoročnou selfiečkou s benevolentným diktátorom na do smrti. Ale ako hovorím, ten Ubuntu Summit, je to celkom významná udalosť. Tak čo sa tam v podstate dialo? Čo som tam v podstate zažil? Keďže ste tam asi, neviem, či tu niekto je, to tam bol. Viem, že sa tu potulujú ľudia, ktorí boli na Ubuntu Summite, lebo som ich tam videl. Ale prakticky to začalo, ako vždycky, otváracím keynoteom, kde Mark v podstate poďakoval ľuďom, čo prišli a tak ďalej a tak ďalej. Ako vidíte, bola tam trošku väčšia účasť ako v tejto miestnosti a bola tam už od toho prvého momentu, tam bola dobrá atmosféra. Myslím si, že v tej Prahe, aspoň na začiatku, ľudia boli takí trošku, nevedeli, čo čakať, či to bude proste nejaký korporátny bullshit. Ale myslím si, že ľudia už po tej Prahe vedeli, že to tak nie je, že proste tie summity sú také dosť rodinné. Že tam chodia ľudia nielen z Canonicalu, nielen z Ubuntu community, chodia tam ľudia z Gnomu, chodia tam ľudia z Nextcloudu, chodia tam ľudia z rôznych projektov, ktoré majú v podstate z Ubuntu fakt pramálo spoločné, ale chodia tam preto, aby sa stretli s tými ľuďmi, ktorí sú súčasťou jednej z najväčších Linuxových komunít. Jeden z takých, a čo bol pre mňa veľmi osobným prekvapením príspevkov, bol hneď prvý príspevok po keynote, a to bol príspevok od firmy DreamWorks. Tam sa jednalo v podstate o ich trošku storičku o tom, ako firma DreamWorks, respektíve ako inžinieri z firmy DreamWorks presvedčili svoje vedenie, že svoj proprietárny renderer majú open sourceovať. A podarilo sa im to. Na konci, tuším, minulého roku open sourceovali tento renderer a to, že je to kvalitný render, sa dá poznať aj podľa toho, v ktorých filmoch bol použitý. Bol použitý v How to Train Your Dragon, tuším iba v trojke, alebo aspoň táto súčasná verzia iba v trojke. A potom v ďalších filmoch, ktoré som väčšinu nevidel, ale na traileroch vyzerali fakt dobre. Bolo na tom samite bolo vidno aj trošku také záblesky budúcnosti, ktoré môžu niekoho trochu vystrašiť, ale myslím si, že sa netreba báť, pretože tak jeden klasický desktop nikam nejde. Hoci už sa črtá na obzore desktop, ktorý sa volá zatiaľ asi kódovo Ubuntu Core Desktop. Jedná sa o desktopovú verziu Ubuntu, ktorá je postavená na Ubuntu Core. Neviem, či viete, čo je Ubuntu Core. Ak nie, tak vám to hneď poviem. Je to v podstate verzia Ubuntu, ktorá je celá v snapoch. Je to v podstate taká, jak v Šrekovi bola tá metafora o tej cibuli s tými jednotlivými vrstvami, tak je to v podstate operačný systém, kde máte kernel v snape, driver v snape, všetky servisy v snape, prostredie v snape a jednotlivé aplikácie v snape. Teraz asi čakám, že niektorí si tu trošku facepalmovali.
ale neviem, či ste používali i, dajme tomu, poslednej verzii Firefox. Ono, väčšina tých problémov, ktoré Snap trápili od začiatku, už tam trosi nie sú. Áno, bolo to bolestivé, áno. Veľa ľudí povie, že Snap nie, Flatpak áno, alebo naopak. Myslím si, že nemusíme byť úplne tak vyhranení. Môžeme používať oboje. Proste má to svoje pre a proti. Či na desktope, či na serveri, prakticky všade si môžeme vybrať to, čo pre nás je to najlepšie. A to, že má niekto novú možnosť, možnosť niečoho, čo je prakticky nerozbitné. A keď sa to rozbije, tak sa to samé rebootne do posledného známeho dobrého stavu. A je to permanentne aktualizované. Je to permanentne zabezpečené v sandboxe. A beží to na Steam Decku. Teda môže to bežať aj okrem iného na Steam Decku a na podobných zariadeniach. Tak myslím, že to je skôr len pozitívne. Okrem týchto veľkých oznámení som sa zúčastnil aj menších talkov. Toto je napríklad jeden môj veľmi dobrý kamarát Alfred, ktorý je súčasťou Ubiports community, konkrétne rakúskej Ubiports community. A je to jeden z ľudí, ktorí sú zodpovední za to, že som vám celý tento víkend mohol ukazovať tento krásny síce vaporware, ale fakt pekný i tablet, ktorý sa snažil svojho času stať sa novým iPad killerom. Pokiaľ viem, respektíve z toho, čo som sa s ním rozprával, tak to stálo veľa, veľa úsilia, aby toto fungovalo. Ale jemu nestačilo tam len rozbehať to Ubuntu Touch, ktoré mnohí považovali za mŕtve. Ale dokonca kvôli tomuto tabletu napísal aj aplikáciu, ktorá umožňuje na Ubuntu Touch používať virtuálne mašiny, či už armových systémov, ale aj x86. Áno, je to povale, ale už len to, že sa to dá, je strašne, strašne cool. Snažil som sa tam rozbiehať Fedoru, ale nemohol som nájsť armovú Fedoru ISO, ktoré by sa tam podarilo nainštalovať. Škoda, možno na budúci rok. Ďalšou firmou, ktorá je podľa mňa momentálne v geekovských kruhoch strašne, strašne cool, je Framework. Neviem, či všetci tu viete, čo ten Framework je, respektíve doma sledujúci za televíznymi obrazovkami, ale Framework je taký nový, je to v podstate startup, aj keď na to slovo začína byť trošku alergický, ale je to v podstate nový výrobca laptopov, ktorý si povedal, že to, ako súčasne laptopy fungujú, že sa to čoraz viac a viac stáva v podstate klónom MacBooku, že sa tam nedá nič vymeniť, že tam je všetko napajkované. A výrobcovia to ospravedlňujú tým, že ako my by sme chceli robiť laptop, ktorý, kde si viete dať novú rámku alebo nové SSDčko, ale on sa to proste nedá, keď chceme robiť malé, ľahké, pekné zariadenia, ktoré majú kvalitné šasy. Framework si povedal, že sa na to pozrie a v podstate spravili malý, ľahký, dobre postavený laptop, kde sa dá vymeniť všetko. A teraz nemyslím, že vymeníte, že tam dáte do Sodimu novú rámku. Vymeníte matičnú dosku. Vymeníte ľahko s použitím jedného šrobováku display. V tých väčších viete swapovať grafické karty. Proste viete tam vymeniť všetko, vrátane portov, ktoré sú prakticky všetky len zapustené USB-Cčka. A k tomu máte buď ľahko a lacno kúpiteľné adaptéry na HDMI, na SD karty, na veľké USBčka, na jacky a tak ďalej. Ale celá tá špecifikácia je otvorená. Celú tú špecifikáciu si môžete naštudovať. A keď máte doma 3D tlačiareň a poznáte sa s pajkovačkou, tak si môžete tie moduly robiť sami doma. Dokonca som videl už aj také šialenosti. Neviem, či to niekto aj spravil, ale videl som nákresy a prakticky nápady, že robiť malé, v podstate malé miniatúrne batérie, ktoré by sa nabíjali v tom frameworku zasunuté, najmä tomu v jednom v tých dvoch portoch. A potom, keď proste sú nabité, vysnú sa, pichnú sa do telefónu a máte nejakých 10, 15, 20 minút predloženú životnosť telefónu. Prečo nie? Keď je niekto natoľko šalený, aby to spravil a je to strašne cool koncept, tak ja s tým problém nemám. Tu vidíme, ako to v podstate s tými frameworkami vyzerá. Na ich e-shope si môžete kúpiť prakticky celý laptop po kúskoch a potom si ho doma poskladať. Sú na to návody, takmer všetko sa tam dá vymeniť.
Toto je Framework 13, ktorý bol tedy prvý, ktorý predávajú v intelovskej a AMD-čkárskej verzii a tiež ako skladačku, ktorú si môžete doma behom nejaké hodinky poskladať. A toto je ich nový model, ktorý som prvýkrát videl naživo práve na tom summite, ktorý sa nazýva Framework 16. Asi chápete, prečo sa volá 16, lebo je 16-palcový, respektíve ten displej 16-palcový. A ten má strašne, strašne cool spôsob uchytenia toho touchpadu, respektíve tých kovových insertov na tom tele. V podstate vy si môžete spraviť akékoľvek rozloženie klávesnice, reprákov, touchpadu a rôznych iných modulov, rôznych makrokláves a tak ďalej do tela toho laptopu. Mal som v ruke iba predprodukčný unit, takže neviem úplne posúdiť, že či to bude úplne dokonale k sebe licovať, ale dokonca aj v tom preprodukčnom unite minimálne tieto dve časti licovali veľmi pekne spolu. Proste ako keď som potom prešiel, tak som vedel, že tam je proste medzierka. Ale nič by sa tam, skúšal som ísť potom látkou, nič sa tam proste nezachytávalo. Myslím si, že toto je veľmi, veľmi dôležitý koncept aj čo sa týka opraviteľnosti zariadení a celkovej životnosti laptopov. A nielen laptopu, pretože čo už niektorí ľudia, ktorí si kúpili tie prvé generácie frameworkov, začali robiť, je, že tú matičnú dosku, ktorá obsahuje procák a grafiku u tých ľahkých, menších laptopov, tak začali z toho vyťahovať a dávali to do 3D šasi vytlačených na 3D tlačiarni a robili si z toho v podstate Intel Nook. S tým, že samozrejme Framework to videl, povedal si, že toto je sakra dobrý nápad a začali tie šasy tiež predávať. A akože už s tým svojim know-how. Takže kúpite si nové party do laptopu a nemusíte sa ich zbaviť, proste využijete ich k telke, dajme tomu. A ďalšie talky, ktoré som tam zažil, tak boli napríklad od Noaha Chelaya, lebo to vyslovujem, áno. Čo je relatívne známy podcaster. On bol predtým spriaznený s Jupiter Broadcasting skupinou ako Linuxových podcastov v Amerike. On sa potom neskôr odsamostatnil, založil si v podstate vlastnú rádio show a podcast show, ktorá sa volá Ask Noah, kde ľuďom v Amerike v podstate radí, ako nainštalovať Linux, ako používať rôzne open source riešenia na ich problémy. A tak ďalej, a tak ďalej. Ja sa mi tu tuším, pomiešali trošku slajdy. No, tak, škejte. Áno. Nemenej dôležitou, ale súčasťou toho eventu boli okrem tých technických a fakt veľmi pekných technických talkov aj komunitné talky. Tým, že už sa to nevolá Ubuntu Developer Summit, ale iba Ubuntu Summit, tak tým chcel Canonical naznačiť, že to nie je už len o developeroch, je to aj o ostatných členov komunity, ktorí vedia, respektíve, ktorí prispievajú, ako vedia. Sú to ľudia ako prekladatelia, ktorí prekladajú proste stringy textov z angličtiny do všetkých ostatných jazykov. Sú to grafickí dizajnéri, sú to fotografi, ktorí fotia tie nové pekné wallpapery, ktoré vždy čakáme v každom novom vydaní. Ale sú to aj ľudia, ktorí v podstate v úvodzovkách, keďže som ja jeden z nich, aj keď som povolaním developer, nerobia nič, ale v podstate sa snažia len trošku vyhecovať a vyburcovať tých developerov, dizajnérov, prekladateľov a tak ďalej, aby sa do tej komunity zapájali, aby trošku v tom voľnom čase aj niečo spravili iné a aby sa hlavne stretávali a komunikovali medzi sebou. Na tejto fotke vidíme v podstate troch zamestnancov Canoniclu a jedného veľmi ceneného člena portugalskej Ubuntu komunity. Vidíme tam, ten, čo drží ten veľmi pekný, vtipný mikrofón, tak to je Filip Kevič, to je komunitný manažer z Canoniclu. Ten, čo sa na neho tak pekne usmieva, tak to je Aaron, to je v podstate jeho priamy podradený, ktorý nás, respektíve, ktorý veľmi, veľmi sa podielal na organizovaní a celkovom úspechu toho summitu. Tam za ním je Nathan, ktorý napísal veľa kníh o Ubuntu, o tom, ako používať Ubuntu pre bežných používateľov a samozrejme to tiež zamestnanec Canoniclu. A ako som už spomínal, ten
ktorý sa v tejto fotke zrovna otočil chrbtom, je Diogo Constantino, jeden z veľmi dôležitých členov portugalskej Ubuntu komunity a momentálny prezident Európskej federácie Ubuntu, čo je zase komunitný orgán, ktorý sa snaží podporovať okrem iného aj finančne zvyšok tých menších komunít a skrupovať ich a pomáhať im s organizáciami rôznych eventov a aktivít. Bolo tam aj veľa toľkov, kde v podstate nových členov komunity tí starší učili, že ako v podstate buď organizovať tie svoje komunity, alebo ako v podstate začať prispievať sami, nech môžu ísť príkladom. A neskôr sme sa zase vrátili, lebo to bolo vždy tak prekladané. Tam tie treky boli také, že človek išiel na dva fakt parádne technické, potom strávil pol dňa v tých rôznych komunitných grupách, kde sme sa učili rôznym soft skills a potom vždy prišiel nejaký banger technického charakteru, ako napríklad je Nextcloud. Neviem, či tu niekto okrem teba, teda aj ty, self-hostujete Nextcloud, ale ak áno, tak... Respektíve, ak aj nie, tak by ste mali vedieť, že je to v podstate výborná alternatíva voči Google Cloudu a podobným, ako nemyslím tomu hostingu, ale proste Google službám, ako je Gmail, Google Docs a tak ďalej. Výborná alternatíva voči týmto proprietárnym službám. Samozrejme, ani Nextcloud si nemohol odpustiť začať hovoriť o AI. Je to veľké téma našich dní. Myslím si, že to je menej prehajpované, ako boli kryptomeny, kde česť, teda konečne, že zomreli a už o nich nikto nehovorí, okrem teraz mňa. Ale v podstate tam pri tom toľku bolo vysvetlené, ako sa Nextcloud zlakol minulý rok, minulý november. Pretože dostali sa na tú úroveň, že už fakt vedeli konkurovať tým proprietárnym riešeniam na tej strane toho cloudu, na tej strane toho officeu vo prehľadači a tak ďalej. Ale čo vôbec nemohli čakať, a nikto teda nečakal, bolo príchod ChatGPT od OpenAI a ostatných large language modelov, ako je BART. Pretože keď to vyšlo v minulom novembri, tak celkovo open source komunita sa dosť lakla, pretože si nikto nevedel predstaviť, že v nejakej dohľadnej dobe budeme mať niečo podobné aj my. Niečo, čo je free, niečo, čo je free nielen ako beer, ale aj ako free speech. A bol to taký veľký úľak. Našťastie aj tým, že unikla, respektíve bola releasenutá Llama, ale aj tým, že už začínajú sa vytvárať nové, jednoznačne open source language modely, tak zdá sa, že tá uniknutá komunikácia, čo unikla z Google, že proste Google je vystrašený a OpenAI by malo byť vystrašené, pretože nemajú žiadnu tzv. Moat, žiadnu tú priekopu naplnenú špinavou vodou okolo hradu, že open source si pre nich príde a proste aj v tomto ich zvalcuje, tak sa postupne začína naplňať. Bol to fakt veľmi pekný talk. Všetky tie talky sú inak už teraz online, myslím, že ešte v nezostrihanej podobe, čo skoro budú aj v zostrihanej podobe, takže odporúčam minimálne ten Nextcloud si pozrite. Je to veľmi dobrý talk a stojí za to, nie je to ani dlhé. Ďalší veľmi dôležitý projekt, ktorý som nepoznal predtým, ale určite sa s ním veľmi skoro zoznámim, pretože som sa rozhodol, že ho budem ešte tento rok self-hostovať, tak je Penpot. My sme tu asi všetci skôr developeri, všakže. Je tu nejaký dizajner grafických rozhraní, nejaký UX dizajner, možno doma pri televíznych obrazovkách. Tak pokiaľ používate Figmu, tak asi viete, že Figma bola nedávno kúpená a Adobe za nehoráznú sumu. Čo je na jednu stranu v podstate validácia toho, že ten produkt dáva zmysel, ale na druhú stranu je to zase proste pridanie ďalšieho jedného veľmi dôležitého nástroja do toho už v podstate monopolu Adobe. Penpod je open source alternatíva, ktorú si môžete self-hostovať alebo si proste zaplatiť to hostovanie priamo u nich, ktorá je cielená v podstate tak 50-50 na dizajnerov aj na programátorov. Pretože Adobe
respektíve tá Figma bola čoraz viac tlačená na to, aby sa pretransformovala čisto pre developerov, ale tento penpod sa práve že snažil, aby to bolo v podstate, aby to podávalo ruky obidvom stranám, aby to bolo v podstate nástroj, kde sa UX dizajneri a programátori môžu stretnúť a môžu v podstate spolupracovať. Skoro všetko je tam editovateľné aj v kóde, aj v grafickom klikátku. Je to fakt veľmi pekný nástroj a ak budete mať čas alebo chuť, tak si minimálne na ich stránke si pozrite, ako to vyzerá. Je tam nejaké free auto, je tam nejaký free account, ktorý môžete skoro neobmedzene používať. Pre mňa osobne, keďže ja som gamer, tak a gamer, ktorý od 2007 používa len Ubuntu, respektíve len Linuxové distribúcie, tak bolo pre mňa až takým fanboyským zážitkom, keď som stretol Eggyho. To je zamestnanec Red Hatu, ktorý žije a je z Ameriky. A on je autorom forku Proton GE. To GE tam je, že Glorious Eggroll. Nepamätám si už, vysvetlila mi to, odkiaľ pochádza jeho prezývka Eggy, ale proste preto je to, že Glorious Eggroll. A on mal aj jeden veľmi zaujímavý talk, kde práve rozprával o tom, ako Proton funguje a čo je na tom tak strašne cool. A keďže inak ako, až teraz som si uvedomil, že v podstate celý talk o Ubuntu sa mýte hovorím o ostatných projektoch a veľmi málo o Ubuntu projektoch, tak som si teraz uvedomil, respektíve spomenul, že sme boli aj v celkom hojnom počte na workshope od Tuna Denisa, ktorý už aj vtedy v Prahe, ale hlavne teraz, rozprával o Flutter aplikáciách na Ubuntu. Neviem, či ste postrehli, že Ubuntu teraz dosť výrazne tlačí na v podstate integráciu Flutter aplikácií do Linuxového desktopu. Niekto sa to možno nemusí páčiť, lebo zase je to niečo, s čím začal Google. A väčšinou ako aj ja mám osobne trošku taký predstup voči googlackým projektom, lebo asi si hovorím, že kedy pribudnú na tú známu stránku zabitých projektov. Ale tak dúfam, že ak aj sa od toho Google distancuje, tak Canonical v tom bude ďalej pokračovať, pretože Flutter pre programátora, ktorý nie je úplne zžitý s grafickým rozhraním a s programovaním grafických aplikácií, je celkom cool. To prostredie, respektíve tie nástroje Flutteru, respektíve ten jazyk je Dart, ale ten grafický framework je Flutter, tak vyzerá byť veľmi prívetivé, aj keď ešte sú dosť nedopečené. Takže ak budete chcieť skúsiť si doma nakodiť nejakú Flutter Dart aplikáciu, tak je to trošku Here Be Dragons. Tá dokumentácia tam ešte nie je úplne úžasná, ale myslím, že sa to bude v najbližších rokoch veľmi rýchlo zlepšovať. A tie Flutter aplikácie, čo už teraz sú bundlované v novom Ubuntu, napríklad ten inštalátor aj systému, ale aj aplikácií, sú podľa mňa veľmi veľkým krokom vpred. A témovanie Flutter aplikácií je veľmi jednoduché. A keď si to vyskúšate a zistíte, že môžete spraviť jednu aplikáciu, ktorá bude vyzerať natívne na Ubuntu, na Androide, aj na iOS, tak myslím si, že to za tie prvotné pôrodné bolístky celkom stojí. Najväčším takým asi, nie prekvapením, ale takým showstopperom, respektíve takým bombastickým odhalením bolo aspoň pre mňa Ubuntu Asahi, čo je v podstate projekt postavený nad už známym Asahi Linux projektom a skupinou, čo sú ľudia, vďaka ktorým môžem aj na tomto krásnom kuse hardvéru s krásnym, hrozným operačným systémom prevádzkovať to, čo mám fakt rád. Takže ďakujem im veľmi v tomto. A tá inštalácia je fakt veľmi jednoduchá. Áno, hovorí sa a ja s tým súhlasím, nemali by sme kopírovať proste rovno z curlu do shellu, ale samozrejme, nič vám nebráni proste si ten skript stiahnuť, prečítať si ho a vidieť, že sa tam fakt nič nedieje. Nič zlé teda. To, čo sa tam deje, je celkom významné a je to veľmi pekné. A ten install skript trvá asi hodinu,
spýta sa vás asi na 4 otázky a potom máte na svojom Macu s Apple Silicon procesorom funkčné prostredie, či už s Ubuntu, alebo s Fedorou, alebo s inými podporovanými distrami. Myslím, že aj Debian, respektíve títo konkrétni ľudia, čo robili Ubuntu Asahi, tak spravili hneď potom aj Debian. Aj pre tých konzervatívnejších je tam tá možnosť. A teraz sa mi tam, by som mal preskočiť k tým slajdom, ktoré sa mi pomiešali. V podstate to Ubuntu Asahi, to bol taký posledný talk, posledný významný talk, na ktorom som sa zúčastnil, bol to aj jeden z fakt posledných talkov, ale takéto eventy, ako asi všetci si uvedomujeme, nie sú iba o tých talkoch a o tých workshopoch. Myslím si, že veľa z nás bolo asi na afterparty, alebo sa minimálne strávilo pol konferencii rozprávaním sa na chodbách s ostatnými nadšencami. A práve o tom aj tento Ubuntu Summit dosť výrazne bol. Ľudia sa tam mohli pohrať proste s vecami, ktoré ešte doma nemajú a chceli by mať. Napríklad s Raspberry Pi 5, na ktorú stále čakám, hoci som ju už objednal hneď, keď to oznámili. Ale aj samozrejme už s tým ukázaným Steam Deckom, na ktorom bežal ten Ubuntu Core Desktop a podobne. Áno. Pre mňa osobne ako veľkého foodieho bolo ale predsa najdôležitejšie každý deň chodiť na obedy s ľuďmi z komunity a z Canoniclu a baviť sa s nimi nielen teda o Linuxe. A aby som ešte trošku navnadil, respektíve aby som trošku ukázal, že tá komunita nestarne, že už to není, že nemusíme sa báť, že Linux je už len pre tých starých a že tí mladí proste potrebujú nejakú dotykovú placku a TikTok a podobne. Tento chalan tu, ktorého je veľmi zle vidno na premietačke, lebo je to tmavá fotka, tmavý chalan, bledé plátno, tak on sa volá Rudra. A je to mladík, ktorý v 11 začal robiť vlastné distra, v 14 vydal Ubuntu Unity, pretože potom ako Canonical v podstate zarezal projekt Unity 7, a teda vývoj Unity 7, tak on sa toho chopil, zozbieral bandu podobne nadšených mladých ľudí a ďalej to prevádzkujú. Momentálne to prepisujú do verzie, ktorú volajú Unity X, a čo je v podstate Unity 7, ale bez kompizu. Teda už nefunguje ako plugin do kompizu, ale to proste samostatná záležitosť. Nepýtajte sa ma, ako. Nepozeral som sa pod kapotu, ale viem, že to je strašne cool, lebo som sa s tým už ako používateľ chvíľku hral. Okrem toho pracuje aj na Lomiri, okrem toho spravil ďalšie distro Blend OS a tak ďalej a tak ďalej. Myslím si, že je celkom pochopiteľné, prečo ho Canonical ťahá proste z Indie na každú jednu konferenciu, kde ho dokážu dostať. A síce chalan sa vrátil, tuším, už teraz už zase naspäť v Indii a má, tuším, včera alebo prečo mal maturitu, tak v 17, tak myslím, že to je taký symptom tej žiarivej budúcnosti aj našej komunity. No, a samozrejme, zase, okrem toho, že som foodie, tak som aj závislý na nových zážitkoch, tak som si povedal, že ďalšia vec, ktorú si musím vyskúšať, to bolo potom už na afterparty, je postaviť si vlastné smart zrkadlo. Pozeral som nejaké návody na internete, vyzerá, že to nie je až také ťažké, ale niečo také je to ešte ideálne, keby tam tá kamera nebola vedľa, ale integrovaná, to by bol pekný projekt. A samozrejme, jedlo, afterparty. A aby som ukončil jednu historku, ktorú som hovoril opakovane ľuďom, ktorí sa zastavili u nás na stánku, tak najlepším nástrojom pre človeka s Ubuntu Touch telefónom, ktorý ten telefón chce používať ako prenosný workstation, je Microsoft Wireless Display. Je to milé. Asi je pravda, Microsoft loves Linux. Teda, to je za mňa všetko. Hovorím už 35 minút. Ja viem, že ten blog je 45 minútový, ale už aj ja musím utekať. Tak, neviem, máte nejaké rýchle otázky na ten summit, na komunitu alebo niečo, čo by som mohol rýchlo zodpovedať? Áno, ďakujem. Výborná otázka. Ako keby si tu bol len kvôli tomu. Nie, môžete...
Môžete spraviť o tom, môžete spraviť veľa. Môžete sa pridať na naše fóra. Tie sú také trošku obstarožnejšie. Ešte som si našiel čas sa tomu nejako povenovať. Momentálne som veľmi vďačný spolku Open Alt, že vôbec nejaké fóra a nejakú stránku a tieto veci okolo toho máme. Bol by som veľmi rád, keby som sa k tomu mohol viac venovať, ale potreboval by som trošku pomoc. Takže ak ste tu nejakí weboví developeri, ak ste dizajneri, ak máte nejaký nápad ako fóra alebo stránku a tak ďalej zlepšiť, tak ozvite sa mi. Či už na michal@kohutek.eu alebo na michal.kohutek@ubuntu.cz alebo na našej telegramovej skupine ubuntu.cz.sk. Ďalej, potrebujeme prekladateľov. Zatiaľ to vyzerá tak, že ten gnóm sa až tak rýchlo nemení, takže tie preklady síce trošku sa zhoršujú, ale nie je to až také razantné, ako som sa ešte pred pár rokmi bal, keď sa prešlo od Unity na gnóm, že to bude. A sú ľudia, ktorí to robia aj mimo, samozrejme tým, že to je gnóm, tým, že to je Red Hat, tým, že to je ďalších N distribúcií, ktoré to používajú, tak tam tie preklady sa doplynú, ale pri tých Flutter aplikáciách to nikto iný ako my nespravíme. A ja síce vám rozumiem, ale po česky písať nebudem. Takže ja môžem akurát tak tie slovenské. Ďalej, potrebujeme ľudí, ktorí budú s nami chodiť na eventy. Bol som tu strašne rád, ale strašne rád by som si pozrel. Videl som ten program, strašne som si chcel pozrieť strašne veľa toľko, ale budem si počkať, kým budú zostrihané na YouTube, pretože som strávil väčšinu času tam na stánku a rozprával sa s ľuďmi, ktorí si mysleli, že Unity, že Ubuntu Touch je mŕtvych a musel som ich vyvrátiť z omylu, alebo sa chceli len porozprávať o snapoch a iných málo kontroverzných témach. A v podstate je ľahšia otázka, že čo nepotrebujeme. Čo nepotrebujeme sú flamewary, čo nepotrebujeme sú ľudia, ktorí budú troliť iné distribúcie, pokiaľ to není fakt, akože pokiaľ ostatní ľudia nevedia, že si robíme srandu. Ale aj tak, netreba to. A potrebujeme milých ľudí, milých oduševnených ľudí, ktorí vedia, čo robia ideálne, aby nám pomohli tú lokálnu komunitu trošku oživiť a máme teraz tú možnosť. Teraz vznikajú nové orgány na v podstate ako tej komunitnej sfére Ubuntu, ktoré budú mať tú možnosť umožniť nám aj ako malým národom, ako sú Česi a Slováci, mať väčší výtlak. Vzniká Ubuntu Local Council, čo je v podstate akoby vetva, ktorá sa oddelila od Ubuntu Community Council, ktorá sa bude venovať práve tým potrebám lokálnych skupín. Takže či budeme potrebovať nejaké finančné podporenie na organizáciu nejakej install party alebo release party alebo proste nejaké osvety na školách, nejaké materiály edukačné, tak všetko sa bude dať vybaviť. Všetko sa bude dať vybaviť cez nás, ktorý tam budeme alebo ktorý budeme mať kontakt s tou local council skupinou ľudí a práve len musia aj oni cítiť, keď nám majú niečo dať, tak musia aj oni cítiť, že my to niečo chceme od nich. Lebo nikto vám nič nedá, pokiaľ si o to nepožiadate. To je tak asi za mňa všetko. Ďakujem.